A sme tu, konečne sme na plavárni. Pepo, rýchlo kúpte lístky, lebo ja sa tak teším do vody. Kúpime lístky tu u tety a pôjdeme sa prezliekať do šatne. Už sa teším. Dobrý deň, teta. 8 detských a 1 pre mňa. Tak to sme radi, že ste ku nám zavítali. Nech sa páči, tu máte lístky a môžete ísť dole do šatne. Veverička, len si daj pozor po tých schodoch. Veru, Veverička, daj pozor, opatrne. Poď, idem opatrne, len musím dávať pozor dole na Toma, lebo sedí prasiatku na hlave. Hej, Tom, trošku pozor na moju hlavičku. Dievčatá do dievčenských šatní a chlapci do chlapčenských šatní. A ktoré sú to? Tieto ružové budú pre dievčatá a my, chlapci, ideme tu do zelených. Prasiatko, ale tu nemôžeš byť. No, veď som sa nejako pomýlilo. Idem naspäť. Ja sa ešte vyčekám a potom môžete ísť vy, dievčatá, dobre? Už chod za chlapcami. Už idem preč. Brum, brum, brum. Veď počkajte. Brum, brum, brum. Ja budem na záchode. No ale rýchlo, Matko, lebo aj mne už treba. No, aj mne treba. No kde sú tí naši chlapci? Tu sme. Ešte počkajte. Zoberiem si uteráčik. Tu zo šuplíka. Otvorím šuplíček. Vezmem si uteráčik. Teraz vás naučím plávať a skákať do vody. Plávať a skákať do vody. To som nikdy nerobilo. No to som zvedavý. Plávanie je jednoduché. Dáte si ručky dopredu a robíte s nimi ako žabka. Asi takto. To dokáže Maja. A s nožičkami ako žabka. Môžete ísť vyskúšať do vody a naučím vás aj skákať do vody. To sa teším. No to ja sa teším. Ideme skákať. Aby ste sa nebáli, tak si vyskúšame skok do sena. Skok do sena. To sme robili. S kým sme to robili? Braček, spolu sme to robili. Skákali sme do sena. Ja idem prvý. Prasiatko pripravené. Jasné, že som pripravený. Pozri, ako viem skočiť do pilín. Raz, a dva, a tri, hop. A som tam. Môže ísť ďalší. Tak Tom, priprav sa a môžeš skákať. A je tam. Poďte ďalší. Macko, neboj sa, skoč. Raz, dva, tri, hop. A je tam, Macko. Poďme ďalší. Teraz idem vyskúšať ja. A skáčem ja aj so saltom. Pozrite. Hop. Navol. Ide ďalší. No teraz pozerajte na mňa. To bude šupa. A som tam. Pozerajte teraz na mňa. Hop. A čo, vy idete naraz? Áno, ideme so sestričkou naraz. Chytíme sa za ručky a urobíme hop do sena. A sme tu. A teraz budete skákať do vody. A už sa teším. A ja sa teším. Poď, Sloník, poď. No, idem, skáčem do vody. Aj som trafil, Pepa, teba. Nevadí. Levík, poď. Pozeraj, skáčem. Hop, a som tam. A ty čo tam sedíš? Tom, poď. Čo tam ležíš? Idem tam za ním a trošku mu pomôžem. Nie, on musí sám.
Ešte kúsok, až skoč. Super. No poďte vy dvaja. Už ideme s Mackom naraz. To je paráda. Šup a Macko, šup a sme tam. No to bola zábava. Naučili sme sa skákať do vody a trošku plávať. To je paráda. Veru, to sme si ale dobre užili vodičku. Mamička, prosím, môžeme ísť za ostatnými detičkami skákať do slizu. To bude zábava. Prosím, mamička, iba na chvíľočku nás pustí. Ďakujeme ti, mamička, veľmi pekne. Ty si tá najlepšia mamička na celom svete. Pozrite, už vidím ďaleko hľadom, ako detičky vychádzajú na väžu a skáču do slizu. Mamička, ďakujeme pekne. My sa vrátime, neboj sa nič. Ideme. Pozrite, ja sa tak teším, koľko detičiek tu už je. Pozrite, Krtko je už na veži, pripravuje sa na skok. Skočí dole do slizu a ostatní budeme pozerať, ako sa z neho vyslobodí. Krtko do toho, Krtko do toho, Krtko do toho, Krtko do toho, skoč, no hop. Krtko sa už pripravuje, tak už skoč, Krtko, dole. Raz, a dva, a tri, hop. A Krtko už je v slize a pláva na chrbátiku. Pozrite, ale perfektný skok. Ako tam pláva, celý už je od slizu. Trošku mu pomôžeme, tam si Krtko. No, tam je Krtko, pozrite. Bam. Tak už, Krtko, poď von, vyslobodíme ťa odtiaľ, nech môže ísť skočiť niekto ďalší. Tak. Dobre si skočil, Krtko. Ako ďalšia na rade je naša malá kamarátka Veverička. Tak, Veverička, už je pripravená. Priprav sa. Veverička do toho. Raz, a dva, a tri. Hop. A Veverička spadla priamo do slizu na tváričku. Skús sa otočiť, Veverička, na chrbátik. Ak je to lepšie, trošku si tam popláv. A pozrite, na tú Veveričku nezbednú, schovala sa nám celá do slizu. Trošku jej pomôžeme z toho slizu von. No, Veverička, tam si. Musíme ju odtiaľ vyslobodiť. A kto sa pripraví na ďalší skok? Tak, Veverička, ešte tvaričku. Tak. A už to bude. Tak, a je to. A môže ísť ďalší. A ďalší sa pripravuje náš malý Tom. Tak, Tom do toho. 3, 2, 1, skok. A Tom už pláva v slize na chrbátiku. Aj Tom sa nám schoval pod vlnu slizu. Hej, Tom, musíme ťa ale odtiaľ nejako dostať. No, kde si, Tom? Ak ešte očko, tváričku. Tak, očistíme ťa. A môže sa pripravovať ďalší náskok. Tak. Tu máš ešte na nožteku trošku slizu. Tak, hotovo. Už si čistý. Pozor, na rade je levík. Tak, levík, 3, 2, 1, hop. Tak, a už sa levík kúpe v slize. Trošku ho tam schováme. Tak. A je to. A teraz ideme do modrého slizu. A máme pripravený modrý sliz. A ďalší na rade je Braček Prasiatko. Braček Prasiatko, nič sa neboj. Sliz je peknúčky, modrúčky. Len sa priprav a skoč. Raz, a dva, a tri. Hop. A už je Braček Prasiatko vnútri v slize. No aké to je? Je to také mokré a lepkavé, poviem ti. No ale si sa tam teraz dobre
schoval. Počkaj, vyslobodíme ťa. No, kde si? Prasiatko. Braček, prasiatko. Už si tu? Ešte ťa nevidíme. Stále ťa nevidíme. Celý si od toho slizu modrého. Tak už to bude. Ešte kúsoček. Ešte máš na nožteku. Celý si od toho ulepený, uskákaný. A nejde to, a nejde to. A hop. Si ako na trampolíne, draček. No, len počkaj, trošku ťa musíme tak lepšie očistiť. No. Tak, už to bude. Ešte tu máš na hlavičke, podri. Ako ďalší je na radu znovu malý Krtko. Ten ešte nebol v modrom slize. A Krtko, priprav sa. A raz, a dva, a tri, a hop. A už tam Krtko pláva. Tak aké to je, Krtko? Môžeš sa aj trošku ponoriť? Tak čo, Krtko? Je to lepšie? Tom, poď sa pozrieť bližšie. Tak ťa skúsime vyslobodiť, Krtko. Kde si? No, nemôžeme ťa nájsť. Krtko, no kamaráti, nemôžeme ho vytiahnuť. Čo teraz spravíme? Mali by sme zavolať rýchlo na pomoc, lebo toho Krtka nemôžeme vytiahnuť z toho slizu. Haló, pomoc! Krtko, prijali sme hlásenie. Malý Krtko sa topí v slize. Ja na autičku tam nestihnem prísť, ale ty na vrtuľníku by si to mohol stihnúť. Tak sa priprav na let. Rozumiem, pripravujem sa na let. Pripravujem sa, odlietam. Zachrániť Krtka. Idem, Krtko, na pomoc. Už idú, už počujem vrtuľník. Neboj sa nič, Krtko. Už idú záchrancovia na vrtuľníku. Pozrite, už ide Krtko a vezie lano, na ktoré sa malý Krtko chytí a vytiahne ho von. Krtko, chyť sa tu toho lana. Tak, super. Dobre, Krtko, dobre si sa postavil. Super, teraz sa už len chyť toho lana a vytiahni ťa von. Dobre si sa priviazal, Krtko. A teraz už len z toho slizu von. A ideme. Môžeš. Krtko, letíme. Letí. Dobrá práca. To bola ale zábava s tým slizom, poviem vám. Ešte, že sme toho Krtka stihli zachrániť. A teraz sa všetci v tom slize okúpeme. Tak, to bude zábava.